Super, tak ďakujem aj za pozvanie. Možno úvodom poviem to, že včera som sa tak zamýšľal nad tým, že kedy som bol naposledy na Kozmos schôzke. Bolo to ešte v čase, keď som býval v Prahe niekedy v roku 2009 a schválne som vyhrabal prezentáciu z tej doby. Ešte ju stále mám, kde som prednášal o tom, že v roku 2010 máme v pláne vypustiť do stratosféry našu prvú stratosférickú sondu, ktorú sme v tej dobe vyvíjali. A na konci tej prezentácie som mal jeden slajd, kde som spomenul to, že nejaký ten ďalší krok alebo ten náš cieľ je postaviť prvú slovenskú družicu a vypustiť ju do vesmíru, to je malý CubeSat samozrejme. A vtedy to vyvolalo celkom úsmevy v publiku, čomu sa vôbec nedivím. A nič menej stojím tu teraz tých pár rokov neskôr a idem tu prednášať vlastne o množstve misií, ktoré za tú dobu vznikli. A tým, že som tu, možno ešte spomeniem aj Jardu a celý tým okolo CZ Cube, ktorý ma práve v tej dobe veľmi inšpiroval a kde som sa vlastne dozvedel, čo sú to CubeSaty, ako to funguje a získal nejaké prvé informácie a vlastne tento projekt bol predlohou mnohých ďalších projektov, napríklad práve aj toho projektu prvej slovenskej družice SK Cube, ktorá to potom v našom prípade teda všetko odštartovala. Takže začnem takou štatistikou. Možno len na úvod poviem to, že táto prednáška je o CubeSatoch. Dnes už v Českej republike aj na Slovensku sa pripravujú satelity inej kategórie, teda smallsaty a väčšie satelity, ale v tejto prednáške sa budem sústrediť len teda na kategóriu družíc typu CubeSat. A myslím, že asi nemusím vysvetľovať, čo to CubeSat je tuto na tomto pléne. Takže nebudem spomínať napríklad ambiciózne misie, Ambitz, Kubík a ďalšie projekty, ale zameriam sa naozaj len na tie CubeSaty. Toto je zoznam misií, ktoré leteli na tomto slajde. Našu som dal na prvé miesto, aj keď teda letela spoločne na tej istej rakete spolu s misiou VZLUSAT-1. Na tejto misii sme sa práve spoznali s kolegami z Výskumného skúšebného leteckého ústavu, dnes už VZLU Aerospace, a začala naša spolupráca, ktorá potom pokračovala napríklad aj pri misii VZLUSAT-2 a mnohých ďalších, ktoré budem aj dnes spomínať. Veľa z týchto misií zaniklo, veľa z nich zaniklo dokonca v tomto roku. Ak sa nemýlim, tak to bol BDSAT-2, Veronika, GRB Alpha zanikla v tomto roku. Pričom niektoré z tých misií, napríklad GRB Alpha, úspešne pracovala na orbite približne 4,5 roka, takže bol to celkom pekný úspech. No a na tej pravej strane sú väčšinou misie, ktoré ešte sú na orbite aktívne, takže aktívne operujeme misiu GRB Beta, LazarSat. A zaradil som tu aj misiu CroCube, ktorá je síce letela pod hlavičkou Chorvátska, ale kompletne vznikla vlastne aj nápad, aj samotná družica vznikla v Česku, takže som ju tu zaradil medzi tieto projekty. No a najčerstvejšia misia letela už vlastne takmer pred rokom, v januári, v lednu 25 a je to prvá vlastne vojenská misia Saturnin 1, ktorá vznikla takisto pod hlavičkou VZLU Aerospace, a o tej budem rozprávať. No a teda pre úplnosť, projekty, ktoré nejakým spôsobom v minulosti skončili, spomínaný CZ Cube, ktorý, ak sa nemýlim, bol oficiálne ukončený v roku 2014. Po štarte prvej slovenskej družice boli plány vypustiť ďalšiu, ale z tých plánov potom zišlo, pretože sme sa začali venovať najmä komerčným misiám. Spolu s VZLU sme v istom čase plánovali vypustiť československú misiu CS Cube. Dobrý deň. A takisto boli niektoré misie triedy CubeSat, ktoré boli navrhované v rámci projektov ambicióznych misií, a to boli misie Slavia 1 a 2. Aby som to urýchlil, na pravej strane sú CubeSaty, ktoré sa ešte len chystajú na štart, ale nebudem ich vymenovávať, lebo mám tam potom k nim jednotlivé slajdy. Nebudem hovoriť o všetkých tých misiách, poviem o tých, kde naozaj kde je nejaká aktualizácia, a potom o tých budúcich misiách, ktoré sú plánované. Tak aktualizácia pri misii GRB Alpha je taká, že tento rok zanikla v horných vrstvách atmosféry Zeme, ako som spomínal. Nič menej táto misia bola extrémne úspešná, napriek tomu, že vznikla za veľmi krátku dobu a za rekordne nízky rozpočet.
v podstate v priebehu pár mesiacov a tie očakávania boli extrémne nízke. Na palube niesla detektor gamma zábleskov, teda nejaký scintilátor, ktorý je schopný zachytávať gamma fotóny, ktoré sa potom rozbijú a zachytí ich nejaký fotonásobič. Aj toto samotné vedecké zariadenie, ktoré pripravil tým pod vedením astrofyzika Norberta Wernera z Masarykovej univerzity, tak toto zariadenie bolo veľmi experimentálne a vlastne vôbec netušili, či to bude na orbite fungovať, ako rýchlo bude degradovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže očakávania boli naozaj veľmi nízke. Nič menej GRB Alpha vyštartovala v roku 2021 na ruskej rakete Sojuz a vlastne bola dokončená na orbite, pretože letela takmer bez softvéru a bolo tam množstvo iných problémov práve kvôli krátkosti času. Nič menej tým bol schopný aktualizovať tento softvér na orbite a prinútiť detektor, aby začal robiť to, čo sme od neho očakávali. No a v podstate o pár mesiacov neskôr sa podarilo zachytiť prvé gamma záblesky. No a najväčší úspech prišiel približne rok po štarte, alebo necelý rok po štarte, kedy misia GRB Alpha zachytila, nemám tu asi laser, že? Nevadí. Zachytila najsilnejší gamma záblesk, aký doposiaľ vedci alebo prístroje zachytili. Keď sa pozriete na ten druhý najsilnejší v tej dobe, to je ten červený. A tento fialový na pravej strane, tak to je vlastne nejaký sekundárny, ktorý prebehol. Ostatné misie, ktoré boli na orbite, tak tento úkaz buď nezachytili vôbec, pretože boli zle orientované, alebo boli zákryte Zeme, alebo keď ho zachytili, tak ich prístroje boli saturované, takže neboli schopní vlastne vidieť celý priebeh toho javu. A vlastne boli saturované a končili niekde tu, ako vidíte, tú fialovú časť tam dolu. A vlastne jediná misia, ktorá bola schopná zmerať celý priebeh tohto úkazu, bola práve misia GRB Alpha. A ukázalo sa to ako obrovský úspech. Dokonca túto misiu spomínala, áno? Túto misiu spomínala aj NASA vo svojich tlačových správach. Mala o tom aj tlačovú konferenciu. Vzniklo o tom množstvo vedeckých článkov a aj populárnych článkov, napríklad na portáli Space.com, ktorý asi všetci dobre poznáme, najčítanejší svetový portál o vesmíre a kozmonautike. Napísal takýto článok, ako malá 10 cm kocka z východnej Európy dokázala prekonať obrovské 100 miliónové misie NASA. Takže dokázali sme, a vlastne to bolo aj tým pôvodným cieľom tohto projektu, ukázať, že aj takýmito malými zariadeniami, extrémne lacnými, sa dá robiť veda na svetovej úrovni. A práve, možno aj vďaka trošku šťastiu, ale podarilo sa vlastne dokázať, že aj tieto malé CubeSaty môžu plniť veľmi dôležitú úlohu pri výskume vesmíru v astrofyzike. GRB Alpha zanikla v polovici tohto roka. Na to, že sme netušili, či s ňou vôbec nadviažeme kontakt, tak nakoniec až do tých posledných chvíľ sme s nej úspešne prijímali všetky dáta. A mám tu spomenutú pri GRB Alpha aj misiu Veselousa 2, a to z toho dôvodu, pretože táto misia mala na svojej palube úplne rovnaký detektor, aký letel aj na misii GRB Alpha, a dokonca sa podarilo zmerať viaceré gamma záblesky obidvoma misiami súčasne. A to bol jeden z cieľov tohto celého projektu, ktorý pokračuje, totiž mať schopnosť družicami na orbite zachytiť gamma záblesk viacerými družicami, aby sme boli schopní potom určiť, z akého smeru ten záblesk prišiel. Súvisí to potom aj s výskumom gravitačných vln a tak ďalej a tak ďalej. No a teda misia Veselousa 2 bola súčasťou tejto malej konštelácie, a keď som mal túto prednášku pred pár dňami alebo týždňami na kozmonautike vo Valmeze, tak som hovoril, že presne v ten deň je vypočítaný zánik, a naozaj sa tak stalo. Takže 30.11. vlastne pred 2 týždňami táto veľmi úspešná misia Veselousa 2 tiež zanikla. Malá štatistika. GRB Alpha zachytila 240 tranzientov, čiže neboli to len gamma záblesky, boli to aj solar flares a rôzne ďalšie javy. Veselousa 2 zachytilo 150, síce malo tie detektory 2 na 2 stranách a satelit ich zachytil menej, a to z toho dôvodu, že na palube Veselousa 2 bolo 5 ďalších experimentov, ktoré potrebovali tiež svoj pozorovací čas, takže tieto detektory nebežali
celú dobu, ako to bolo v prípade misie GRB Alpha. Misia GRB Beta, ktorú budem spomínať za chvíľku, to je aktívna misia, ich zachytila zatiaľ iba 20, ale je to z toho istého dôvodu, ako pri Vuzelo-USAT 2, totiž primárny payload na tejto misii je iný, takže na GRB detektor sa nedostáva toľko času. Túto preukážku, aké vedecké články rôzne vyšli práve o tom pozorovaní toho silného gamma záblesku misiou GRB Alpha, čo je také zaujímavé a veľmi sa mi ľúbi, keď to Norbert Werner takto spomenul, tak vlastne povedal, že tým, ktorý stojí za najväčším teleskopom, aký zrovna lieta vo vesmíre, teda teleskop Jamesa Webba, tak citoval vo svojich článkoch tým, ktorý stojí za najmenším vedeckým teleskopom na orbite, a teda misiu GRB Alpha. Takže naozaj aj z vedeckého hľadiska táto misia bola veľmi úspešná a samozrejme aj z technologického, pretože sme otestovali samotné vedecké zariadenie, ale my ako firma, keďže to bola vlastne naša prvá komerčná misia po štarte prvej slovenskej družice SK-Cube, sme si otestovali množstvo našich subsystémov a technológií. Ešte nejaké ďalšie spomienky. No a samotný detektor, okrem toho, že detekuje gamma záblesky, tak je schopný zachytávať častice o rôznych energiách, takže sme si boli schopní robiť aj takéto dlhodobé merania a toto sú priamo data z misie GRB Alpha, takže mohla a slúžila do istej miery ako aj nejaký monitor kozmického počasia a diania na orbite. Pomaličky sa presúvam k ďalšej misii, ktorá zanikla takisto v tomto roku. K nej tu mám len dva také kratšie slajdy. Jednalo sa o technologickú misiu alebo dvojicu misií BDSAT 1 a BDSAT 2, ktoré štartovali v rozmedzi 9 mesiacov. Boli to technologické misie, ktoré viedla firma BD Sensors z Moravy, z Buchlovic. A my ako firma SpaceManix sme dodávali platformu. Cieľom týchto dvoch misií bolo otestovať dve nové technológie firmy BD Sensors. V jednom prípade to bola banka superkapacitorov. Dobrý deň. A v druhom prípade to bol tlakový senzor, ktorý následne firma chcela predávať do rôznych aplikácií, napríklad na meranie tlakov v nádržiach, v raketách a podobne. Čo bolo inak celkom zaujímavé, ako otestovať tlakový senzor na CubeSate. Len pre zaujímavosť, vlastne na vrchnej strane bola takáto platňa kovová, a tie tlakové senzory boli privarené zo spodnej strany. Bol tam uzavretý nejaký tlak v tom senzore, bol tam privarený a tým, ako družica obiehala a niekoľko desiatok minút na ňu svietilo slnko a na niekoľko desiatok minút bola zase v tieni, tak sa menila teplota tej platne, takže sa vlastne zmršťovala a zväčšovala a to menilo vlastne tlak vnútri. Takže boli schopní merať veľmi presne tieto veľmi malé zmeny tlaku, ktoré nastávali v tom tlakovom senzore. Čo je dôležité, tak táto misia ukázala obrovskú výhodu CubeSatov a týchto malých, rýchlych a lacných misií, pretože BDSAT 1 fungovala na orbite niekoľko týždňov, potom došlo bohužiaľ k problému, ktorý znemožnil ďalšiu komunikáciu s družicou. Nič menej firma BD Sensors na to myslela, pretože vyrobila hneď na začiatku dva letové modely identické. A okamžite, ako k tomuto problému došlo, sme objednali ďalší let a o 9 mesiacov na orbitu letela ďalšia družica, kde sa vyladili všetky chyby, najmä teda softvérové v tomto prípade, rôzne nastavenia a tak ďalej. Misia BDSAT 2 za 9 mesiacov vyletela a fungovala bezchybne celý čas až do poslednej chvíle na orbite. Mnohokrát pri takýchto malých misiách je lacnejšie postaviť dve a vypustiť ich krátko po sebe a vyladiť ten problém takýmto spôsobom, ako možno investovať veľa energie a peňazí na dlhé testovanie na Zemi. Takže niekedy práve vďaka CubeSaty umožňujú testovanie priamo na orbite, ktoré môže byť výhodnejšie ako niekedy testovanie priamo na Zemi. A to, že táto misia vlastne splnila svoj cieľ, tak dôkaz je ten, že firma BD Sensors pred niekoľkými týždňami oznámila, že práve tie superkapacitory a tá banka superkapacitorov, ktorá má slúžiť ako zdroj energie na satelite, zakúpila spoločnosť Airbus pre svoju malú konšteláciu satelitov, ktorá sa nazýva CO3D. A práve to, že získali
flight heritage a skúsenosti a data z toho malého CubeSatu, tak im umožnilo predávať túto technológiu už potom do tých naozaj veľkých, serióznych a drahých misií. Takže misia BDSA-2 sa vo viacerých ohľadoch ukázala ako vlastne prelomová. Možno ešte taká zaujímavosť. Podarilo sa nám vďaka nejakým pozemným staniciam partnerským na svete zachytávať data z BDSA-2 až do poslednej chvíle, teda už minúty alebo malé desiatky minút predtým, než satelit vstúpil do vrchných vrstiev atmosféry Zeme. No a mali sme posledné meranie a satelit ešte stále fungoval a vysielal, keď teplota na paneloch vďaka treniu presahovala aj 100 stupňov Celzia. Takže boli to aj pre nás veľmi zaujímavé datá z posledných chvíľ družice na orbite, pred zánikom v atmosfére. Veronika. Dobrý deň, zdravím. Táto misia rovnako zanikla v tomto roku, vyštartovala na konci roku 2023, takže na orbite sa neudržala ani celé 2 roky. Nič menej nebola to chyba družice, bola to chyba prírody, pretože kvôli slnečnej aktivite alebo zvýšenej slnečnej aktivite v tomto období, tak to prostredie bolo jednoducho hustejšie a družica rýchlejšie brzdila. Táto misia bola zároveň, a to je taká zaujímavosť, prvá ružová misia na orbite s ružovými solárnymi panelmi. A zároveň sa jednalo teraz poradí o ktorú? Tretiu či štvrtú slovenskú družicu? Sa mi to pletie. Tretia. GRB Beta bola štvrtá. V poradí tretia slovenská družica. Opäť zaujímavosť, do vesmíru leteli doposiaľ 4 slovenské družice a každá letela na inej rakete, na inom nosiči. SKCube letel na rakete PSLV, indickej rakete. GRB Alpha letela na rakete Soyuz, Veronika letela na rakete Falcon 9 a GRB Beta letela na úplne prvom štarte novej európskej rakety Ariane 6. Takže sme si vyskúšali spoluprácu s rôznymi partnermi z rôznych častí sveta. Pre ukážku, ako to vnútri Veroniky vyzeralo, jednalo sa pomerne o jednoduchý dizajn, aj keď by sme šli do hĺbky, tak tu je určite komplikovanejšie. Na vrchnej strane boli 2 kamery. Tento dizajn inak letel vlastne na viacerých misiách a opakuje sa, preto ho tu aj ukazujem, pretože podobný dizajn mala aj misia Planetum 1, podobný dizajn má misia Crocube, podobný dizajn má aj misia Lazarsat, takže všetky vychádzajú vlastne z podobného návrhu. Čiže bola tam dvojica kamier, orientačný systém pomocou elektromagnetických aktuátorov, zdroj, počítače, rádia a na konci doska antén. Kamerky to neboli nejaké úžasné a trošku sa dostávam do témy, čo to vlastne je New Space a ako dokážeme vlastne vďaka týmto CubeSatom robiť tie misie o mnoho lacnejšie a rýchlejšie, tak je to práve vďaka tomu, že veľakrát nepoužívame radiačne odolné komponenty a súčiastky a nejaké zdĺhavé testovania a podobne. Takže vlastne ešte pôvodne na Planetum sme vybrali tieto 2 kamery, ktoré leteli na tejto misii. Táto kamera stojí asi $60, táto asi 30. Sú to obyčajné hobby kamerky, ktoré sa používajú v rôznych aplikáciách na Zemi za pár korún. A ukázalo sa, že dokážu prežiť na orbite aj niekoľko rokov a prinášať pomerne pekné snímky. Takže niekedy netreba riešiť veci príliš komplikovane. Mám tu zo pár záberov z Veroniky, aby ste nám verili, že fotila. Toto je inak element antény, to je z bočnej kamery, ktorý zasahuje do tej snímky. Toto sme fotili, myslím, nejaký hurikán nad Spojenými štátmi, to sa nám celkom pekne podarilo. Toto asi poznáte. Sicília a južná časť Talianska. Toto pozná niekto? Korea, Južná Korea, no. Spomínal som to aj na kozmonautike, tak táto fotka vznikla celkom zaujímavo, pretože Veroniku, akožto malú rúžovú 10 cm kocku, použili pri cvičení juhokorejskej a britskej armády ako nejaký cvičný cieľ, na ktorom vlastne testovali komunikáciu a nejaké možnosti hackovania družíc. No a pri tej príležitosti, keď som bol práve v Soule tento rok, tak pod môjim dohľadom vojaci, ktorí vlastne operovali tú družicu, tak
sme si odfotili a stiahli miesto, kde sme práve boli. Takže malá rúžová kocka slúži armáde. Tak, ešte niekoľko ďalších pekných fotografií. GRB Beta. Ako názov napovedá, je to pokračovanie tohto projektu alebo tejto idei, ktorá začala misiou GRB Alpha. Vznikla tiež pomerne kuriózne, keď sa nám podarilo získať miesto, vďaka teda Slovenskému ministerstvu školstva sa nám podarilo získať miesto na prvom štarte rakety Ariane 6 takmer zdarma, tak bola by škoda to nevyužiť, takže sme sa rozhodli, že postavíme ďalšiu družicu, ktorá bude niesť tento detektor. Nič menej, chceli sme sa pohnúť dopredu a okrem toho detektoru, keďže tá družica je aj o niečo väčšia, jedná sa o 2U CubeSat, tak v spolupráci s Technickou univerzitou v Toronte v Kanade sme na palubu umiestnili aj malú UV kameru, ktorá pracuje v ultrafialovej oblasti, respektíve malý vesmírny teleskop, UV teleskop. A zároveň sme na palubu umiestnili viacero nových technológií a subsystémov, ktoré sme si chceli otestovať aj sami pre seba ako firma. Takto to nejak vyzeralo vnútri. Ešte teda, aby som nezabudol, tak projekt bol vedený, a teda je stále vedený Leteckou fakultou Technickej univerzity v Košiciach. Len to tak nejak rýchlo zhrniem. Na vrchnej strane sa teda nachádzal GRB detektor, ktorý bol v podstate identický ako ten, ktorý letel na misii GRB Alpha. K tomu tam bola nejaká elektronika. Následne celý tento modul obsahuje samotný teleskop, čip a vyčítavaciu elektroniku k tomu malému ultrafialovému teleskopu, zdroj energie, anténa, rádia a mali sme na palube, teda máme na palube, družica ešte stále lieta, aj malý Iridium modem. Cieľom bolo vlastne overiť tú satellite komunikáciu, pretože práve keď tá družica zachytí gamma záblesk alebo nejaký zaujímavý event, tak vedci potrebujú tú informáciu dostať čo najrýchlejšie na Zem. Ale keďže družica obieha Zem a dostane sa nad našu stanicu len niekoľkokrát za deň a to na malú chvíľu, tak túto informáciu môžeme dostať až po niekoľkých hodinách alebo desiatkách minút. A cieľom bolo dostať túto informáciu na Zem v priebehu jednotiek sekúnd. A na to sme sa rozhodli použiť inú konšteláciu družíc Iridium, a transceiver, ktorý sa používa bežne na Zemi v zariadeniach práve na komunikáciu a posielanie dát cez túto družicovú sieť Iridium. Dali sme ho na palubu nášho CubeSatu a chceli sme otestovať, či sa nám podarí komunikovať s našim satelitom prostredníctvom iného satelitu, prostredníctvom Iridia. To sa nám podarilo, funguje to. Problém je, že svetová legislatíva, Medzinárodný telekomunikačný úrad nemá pre takéto použitie vlastne ešte vytvorenú službu a postupy a všetky tieto veci. Takže vlastne to nemôžeme používať legálne, takže už je to vypnuté. A nič menej sme túto technológiu overili a myslím si, že toto bude budúcnosť misií na nízkej orbite Zeme, pretože dnes vznikajú konštelácie ako je Starlink a podobne. A mať možnosť pripojenia, vysokorýchlostného pripojenia do satelitu 24/7 prostredníctvom inej satelitnej siete má obrovské výhody a odstraňuje aj veľké prekážky na strane pozemného segmentu a tak ďalej a tak ďalej. Takže možno, že v budúcnosti budú družice lietať len s takýmito podobnými modemami a budú si kupovať dátovú službu od SpaceX, od Starlink alebo od niekoho iného. Toto nebudem nejak hlbšie popisovať, pretože sa tomu ani nerozumiem, to mám od kolegov práve z Kanady. To sú parametre toho teleskopu, ktorý je na palube. Takto vyzerá družica zložená, takto to vyzerá vlastne vnútri. Museli sme to skladať v čistých priestoroch v ISO 5. Mali sme obavy pri vibračných testoch práve, či tá optika všetko prežije, ale zdá sa, že sme to prežili bez újmy a tu je dôkaz. A teraz, či tí, čo boli na kozmonautike, nehádajú, ale že či uhádnete, čo je na tej snímke. Je to mesiac, no. Ale takto ste mesiac nikdy nevideli.
pretože to je mesiac v UV oblasti. Takže zo Zeme ho takto neodfotíte. Takže síce je to ledva vidieť, ale je to vzácna snímka, pretože je to mesiac v UV. Takže takto môžete vidieť, ako približne vyzerá RAW snímok z družice GRB Beta. A družica už odfotila mnoho iných snímkov, veľmi zaujímavých, dokonca sa jej podarilo odfotiť aj mezosférické oblaky, podarilo sa odfotiť rôzne iné ciele vo vesmíre. Nič menej, ešte to vedecký tím nespublikoval, takže ja ich ešte nemôžem zatiaľ zdieľať, takže musíme si počkať. Ešte tu mám niekoľko fotiek zo samotnej prípravy, z integrácie a potom vlastne dokončená družica GRB Beta. Toto už boli také krajšie fotky na web. Tesne pred integráciou do deployeru. Záber na Ariane 6, kde v tej vrchnej časti sa nachádza naša družica, ktorá bola umiestnená v tomto deployeri Exopod nemeckej spoločnosti Exolaunch spolu s niekoľkými ďalšími družicami. Není to dobre vidieť, ale vidíte GRB Beta Spacemanic. Keďže sa jednalo o maiden flight, o testovací let, tak na palube neboli žiadne kritické náklady, družice a tak ďalej. Skôr dali priestor práve takýmto startupom a nejakým technologickým experimentom. A preto na tej palube letelo množstvo experimentálnych CubeSatov, ale napríklad aj nejaké návratové moduly a rôzne ďalšie technológie. To ste videli, jak to bolo v predstavách, a takto to vidíte na orbite. Toto bolo odfotené kamerou, ktorá bola na palube toho vrchného stupňa. Ona tam bola teda staticky primontovaná, ktorú dodala firma Scanway z Poľska, naši partneri. A táto fotka je super, pretože tu je vidno ten deployer, v ktorom bola uložená GRB Beta. A keby ste sa pozorne zamerali, tak tuto je vidno kúsok jedného loga, a to je práve logo Technickej univerzity v Košiciach. Takže mať takýto snímok priamo z orbity vlastného loga je pomerne cenné a veľmi pekné. A tu vidíte aj tie návratové moduly. Bohužiaľ, vrchný stupeň mal problém. Po tom, čo vystrelil CubeSaty, tak mal spraviť ďalší zážeh, ktorým mal vlastne ten vrchný stupeň naviesť naspäť do atmosféry Zeme. A to sa bohužiaľ nepodarilo, takže Európska vesmírna agentúra, ktorá trvá na pravidlách, ktoré sa týkajú čistoty orbity a podobne, tam nechala veľký bordel. A bohužiaľ aj tie experimenty, napríklad tie návratové moduly, tým pádom neboli vôbec odpojené od tejto nosnej rakety, toho vrchného stupňa nosnej rakety, zostali na nej a nepodarilo sa niektoré z tých experimentov realizovať. Nám je to jedno, lebo nás sa podarilo vypustiť úspešne. Toto dúfam, že sa mi podarí pustiť. Toto je možno pre inžinierov taká zaujímavosť. A na palube GRB Bety, ja to možno ešte preklikám späť, je štvorica infračervených kamier, takýchto maličkých IR senzorov, ktoré nazývame aj Earth senzory. A je to vlastne ako keby malá infračervená kamera s nízkym rozlíšením. A tieto 4 polička, to sú práve 4 strany, je to zložené zo 4 strán a je to zrýchlené, je to vlastne jedna celá orbita. Takže keď to pustím, tak môžete vidieť, ako družica krúži okolo Zeme. Mohli ste si všimnúť slnko, ako zašlo spoza Zem. A teraz opäť za chvíľku uvidíte východ slnka. Teraz. Tento senzor je vynikajúci v tom, že vlastne máme nejakú spätnú väzbu o tom, ako funguje orientačný systém družice, ktoré bolo pomerne ťažké skrotiť. Ešte pustím aj tú druhú. Vidíte, že to rotuje inak. Takže to bolo v čase commissioningu, teda uvedenia do prevádzky, keď sme skúšali roztáčať rôzne kolesá, merať ich a kalibrovať ich. No a družica je na zaujímavej dráhe s inklináciou 62 stupňov. A približne raz za 3 mesiace sa dostane do takého stavu, že je vlastne neustále osvetlená slnkom. Nikdy nezájde do tieňa Zeme. A to trvá približne 10 dní. A keď sme pôvodne tú družicu stavali, tak sme túto informáciu nemali, takže sme vôbec netestovali ani nesimulovali, či bude družica schopná prežiť, keď bude 10 dní v kuse opekaná na slnku. A keď to malo nastať prvýkrát, tak sme ani nedúfali, že tá družica tých 10 dní prežije.
Nič menej podarilo sa nám vlastne rozrotovať družicu tak, že rotovala voči slnku tak, ako keby bola rovnomerne grillovaná, opekaná, takže sa darilo ju takýmto spôsobom udržovať v nejakej priateľnej teplote. A práve aj vďaka týmto senzorom sme to vedeli potom veľmi pekne zanalizovať, že tá družica vykonáva ten pohyb, ktorý od nej očakávame. Tak to len tak počiarou. Crocube. Chorvátska družica, ktorá vznikla v Česku, ktorú som spomínal. Ten príbeh bol vlastne veľmi podobný, ako bol príbeh aj prvej slovenskej družice. Chorvátsko doposiaľ nemalo na orbite žiadne vlastné zariadenie a keďže naša vtedajšia kolegyňa práve pôsobila v Chorvátsku a snažila sa túto tému popularizovať, tak sme vymysleli projekt Crocube, teda projekt prvej chorvátskej družice, aby opäť sme pomohli keby demonštrovať, že aj taká krajina ako Chorvátsko môže robiť takéto zaujímavé projekty. Misia letela na Bandvagone 2 presne pred rokom, myslím, že to bolo 21. prosinca. Takže budeme za chvíľku oslavovať presne 1 rok. A letela v spoločnosti českej družice Lazarsat, v tom deployeri boli umiestnené hneď za sebou. A družica teda úspešne vyštartovala. Možno neviete, ale Bandwagon misie oproti transportér misiám, ktoré lietajú na samsynchrónnu polárnu orbitu, lietajú na orbitu so sklonom 45 stupňov. Tak to bola pre nás tiež novinka, lebo doteraz sme vždy lietali iba na tie polárne orbity. Na palube sa nachádzalo niekoľko prístrojov, okrem toho tradičného dizajnu, kde vidíte zase tú istú kameru, orientačný systém a podobne. Všimnite si inak farby chorvátske, aj Elox na krabičkách je červený, dosky sú biele. Letelo tam zariadenie Astrotron 1000 chorvátskej spoločnosti Pulsar Labs. Bolo to v podstate veľmi jednoduché zariadenie, ale celkom zaujímavé. Vnútri bolo umiestnené viacero súčiastok, pamäti a iných komponentov a zmyslom bolo sledovať, akým spôsobom ich poškodzuje radiácia. Čiže či tieto voľne dostupné bežné súčiastky prežijú kozmické prostredie a či ich budeme môcť používať v ďalších misiách. No a samozrejme letelo tam aj vrchnáček od piva, takže reklama sa dostáva už aj na orbitu a peniaze treba na takéto misie, takže lieta aj pivo. Niekoľko fotografií. Táto kamera na Lazarsate, a myslím, že tak je to moja na Crocube, nemala IR-cut filter, takže preto sú tie snímky, to sú teda surové snímky, tak sú také trošku mierne načervenalé. Je to práve kvôli tomu. Čiže nepodarilo sa nám ju pekne zaostriť a myslím si, že na takéto lacné zariadenie a na $30 kamerku sú to celkom pekné snímky Zeme. Takže opäť len na ukážku. Niekoľko pekných záberov. A plynulo sa dostávam k misii Lazarsat, ktorá teda letela, ako som spomínal, spoločne s misiou Crocube. Jedná sa o ďalší český projekt, českú misiu, ktorú sme postavili v spolupráci so študentským tímom LASAR. Letela teda na tej istej rakete a spolupracovali na tejto misii aj ďalšie spoločnosti, napríklad aj Pražské planetárium, spoločnosť Highleys, VZLU a spoločnosť Skyfox Labs, ktorá má na palube niekoľko vlastných prístrojov. Tie prístroje sú. Na to, že to je taký malý satelit, sa tam toho podarilo narvať celkom dosť, pretože jednak tam máme nejaké fotodiodové detektory, ktoré slúžia ako sunsenzory, ale zároveň, pokiaľ na to zasvietite veľmi silným laserom zo Zeme, tak by mali byť schopné zachytiť aj tieto fotóny a mali by sme byť schopní overiť, či takýmto triafaním zo Zeme sme schopní toto teleso vôbec zamerať a zasiahnuť ho. Je tam dvojica dozimetrov, tam zariadenie od spoločnosti Skyfox Labs a detektor SXD od VZLU Aerospace, Langmuirová sonda na meranie plazmy v okolí tejto družice, takisto funguje, pracuje a sú voľne dostupné data, keby chcel niekto spracovávať. A spoločnosť Highleys umiestnila na túto družicu aj rôzne odrážače laserových paprskov zo Zeme. A tu je to trošku vidieť. Teória je taká, že keď zasiahnu túto parabolu,
tak vlastne ona bude sústrediť potom tie fotóny sem do stredu a vyparí nejaký materiál, ktorý je tam v strede. Nič menej viem, že teda ešte zatiaľ to s tými laserami neskúšali, pretože je to pomerne náročná úloha a aj pomerne drahá, takže uvidíme, snad sa to podarí. Okrem týchto laserových experimentov, všetky ostatné experimenty na palube pracujú od samého začiatku. Družica je pri plnom zdraví a aktuálne ju operuje študentský tím stredoškolákov pomocou stanice, ktorá je umiestnená tu v Prahe na planetáriu. Takže z tohto pohľadu je to tiež veľmi zaujímavá misia, pretože ju vlastne vedú a komunikujú a organizujú stredoškolskí študenti. Tak. Opäť niekoľko záberov aj z Lazarsatu. Zase rúžové z toho istého dôvodu, ako som spomínal. Inak niekde nad Austráliou, neviem, čo to tam je za ostrov. Tak, aby som spomenul aj našu konkurenciu, keďže hovorím o českých CubeSatoch, spomeniem aj misiu Troll, ktorá štartovala tiež v tomto roku, takže na orbite je nejakých 11 mesiacov. Je to 6U CubeSat od spoločnosti TRL Space, na palube je hyperspektrálna kamera a lidar tam mal byť, nakoniec teda neletel. A zároveň spoločnosť Zajtra spolupracovala na vývoji softvéru, ktorý priamo na palube mal analyzovať, vyhodnocovať snímky. A táto spoločnosť, vlastne jej produkt je zameraný na to, aby sme šetrili komunikačný link, aby sme už priamo na palube vedeli vytriediť snímky, ktoré sú ostré, kde nie je oblačnosť a tak ďalej a tak ďalej. Aby teda na Zem z tej družice sme stiahovali len užitočné data. Nič menej, táto misia mala problém a už po niekoľkých dňoch alebo týždňoch sa odmlčala a aktuálne je táto družica bohužiaľ neaktívna. Saturnín 1. Už ho konečne môžem spomenúť, pretože táto misia vznikala trošku pod rúškom tajomstva, pripravovala ju spoločnosť VZLOV Aerospace pre České ministerstvo obrany. My sa môžeme pochváliť teraz, pretože už tá informácia je verejná, bolo to odtajnené a zverejnené, tak sme dodávali niekoľko komponentov. Tí najviditeľnejšie sú asi práve tie solárne panely, ktoré dodávala naša spoločnosť SpaceManic, takže sme na to pyšní, že to všetko funguje. A táto misia je vlastne prvá česká vojenská družica, zameraná na obranu a na diaľkové pozorovanie Zeme. Má na palube, to je 100 mm kameru, myslím, malý teleskop na snímkovanie Zeme. Snímky tu myslím, že nemám, ale spoločnosť VZLOV už zverejnila niekoľko veľmi pekných a ostrých snímok z tejto družice, takže misia pracuje dobre a veľmi spoľahlivo. A bola vlastne postavená pomocou technológií, ktoré vznikli v Českej republike, a takisto VZLOV postavilo vlastné pozemné stanice na Morave, takže je kompletne operovaná v 3 rôznych pásmach, v UHF, v S-band aj v X-band z Českej republiky a sú schopní stiahovať data obrovskou rýchlosťou, čo je tiež pomerne nová, zaujímavá, dobrá technológia. Niekoľko partnerov, ktorí sa na tom podielali. Kým sa presuniem k Maríne, chcem sa len spýtať, koľko mám času ešte, aby som, či mám zrýchliť. Ešte môžem. Tak, a tu je teraz nová časť prezentácie, ktorá je venovaná družiciam, ktoré ešte len majú letieť, takže už sme ukončili družice, ktoré leteli. A v budúcom roku má na orbitu letieť družica, ktorá bude pokračovaním projektu Veronika. A obidve družice financuje a vlastní slovenský podnikateľ Boris Procík. Veronika je pomenovaná po jeho dcére. Možno som zabudol povedať, ale je to z časti ten dôvod, prečo je tá družica rúžová. A táto druhá misia je pomenovaná po jeho priateľke Maríne. Má prívlastok Príbeh lásky. A každopádne misia nebude tiež len tak na marketing a na parádu, ale na palube poniesie niekoľko nových technológií, zdokonalený GNSS receiver a GNSS anténu a takisto bude na palube český radiačný detektor, s ktorým má
firma, ktorá ho tam umiestňuje veľké plány do budúcna, takže táto misia bude zároveň demonštračná, bude demonštrovať nielen to, že tá technológia na orbite funguje, ale celý ten proces merania, získavania dát až po dodanie tých dát koncovému zákazníkovi. Čiže vymyslieť vlastne celý ten cyklus od toho momentu, kedy pošleme na družicu povel, ona niečo zmerá, tie dáta sa dostanú na Zem, prejdú nejakým postprocesingom a dodáme ich k tomu koncovému zákazníkovi. Takže táto misia otestuje vlastne takúto novú budúcu komerčnú službu na sledovanie kozmického počasia, povedzme. Kostka z Brna. A naši kolegovia na VUT v Brne stavajú hneď niekoľko misií. Jednou z nich je misia Kostka. Jedná sa o 1U CubeSat, ktorý má letieť do vesmíru v polovici budúceho roka. Misia je zameraná na to, aby sa študenti naučili takéto technológie, aby ich zvládli. A zároveň družica bude vykonávať rôzne radioamatérske aktivity a služby a hlavný payload je príjimač senzorických dát z povrchu Zeme, nejaký IoT príjimač. Čiže na Zemi budú rôzne umiestnené nejaké vysielače s malým výkonom. Táto družica sa bude snažiť na orbite tie dáta zberať a distribuovať ich ďalej. Opäť je to zaujímavé aj pre budúcnosť, pretože množstvo firiem sa práve sústredí na budovanie takýchto konštelácií, komerčných konštelácií práve na zberanie dát z takýchto pozemných senzorických sietí, takže pokiaľ to zvládnu, tak môže byť z toho aj zaujímavý komerčný spin-off. A tiež sa pochválime, že tejto misii pomáhame ako firma a tiež dodávame niektoré subsystémy a myslím, že aj mentoring, že? Tak, pán prezident s modelom kostky. Vozolov Gemmy. Idem trošku chronologicky. Vozolov Gemmy sú misie, ktoré už teda nebudú štartovať budúci rok, ale na pláne je štart v roku 2027. Jedná sa o dvojicu 6U CubeSatov a ich úloha je opäť nejaká technologická demonštrácia, ale bude to veľmi zaujímavé, pretože vieme o tom, že dnes sa šíria v Európe tieto rôzne buzzwordy o tom, že budeme musieť v budúcnosti čistiť orbitu, in-orbit upgrading, deorbiting a podobne. A pre všetky tieto úkony bude veľmi dôležité zvládnuť manévrovanie s družicou. Čiže družica musí mať nejaký pohon, ktorý musíme vedieť ovládať, aby sme vedeli vykonávať veľmi, veľmi presné manévre. No a dvojica týchto družíc vyletí spoločne v rozmedzi možno pár jednotiek sekúnd z deployera a ich cieľom bude vykonávať let vo formácii, že udržovať nejakú formáciu, prípadne spraviť prelet jednej družice okolo druhej a ideálne to aj natočiť, takže môžeme sa tešiť na pekné snímky, ak to vyjde, ako jedna z týchto družíc prelieta okolo inej družice. Na palube je pohonný systém od česko-americkej spoločnosti Stellar Exploration, takže táto misia do veľkej miery vzniká opäť v Českej republike. A tiež sa zase pochválime, naša firma bude zabezpečovať štart týchto dvoch družíc a takisto niekoľko komponentov, ktoré poletia. Takže na toto sa osobne veľmi teším, pretože z vlastnej skúsenosti viem, aké je ťažké zvládnuť orientačný systém družice, aby tá družica bola natočená správnym smerom, v správnej chvíli, prípadne aby rotovala v správnej osi, správnou rýchlosťou a tak ďalej. Je to naozaj veľmi ťažké tento systém zvládnuť, pretože najprv musíme pochopiť všetky dáta, ktoré nám lezú zo sun senzorov, earth senzorov, star trackerov, gyroskopov, magnetometrov a všetkého možného, čo je na palube, aby sme vôbec vedeli určiť, aká je orientácia tej družice v tej danej chvíli. A potom potrebujeme spraviť nejaký akčný zásah, čiže roztočiť reakčné kolesá alebo pustiť nejaký prúd do tých elektromagnetických aktuátorov. A je naozaj veľmi zložité prinútiť tú družicu spraviť to, čo má. Je za tým obrovské množstvo simulovania, testovania, kalibrácií a tak ďalej a tak ďalej. A ten pohonný systém tam dodáva ešte ďalší level tej komplexity. A keď chceme pustiť ten pohon a chceme tú družicu nasmerovať tak, aby sa priblížila k inej, tak to sú naozaj veľmi jemné a delikátne manévre, ktoré budú musieť s týmito družicami zvládnuť. A videl som mnoho iných pokusov a iných firiem, ktoré skúšali aktivovať pohony na orbite, aby znížili dráhu a
aby znížili orbitálnu životnosť, ale práve kvôli tomu, že družica bola v danej chvíli zle naorientovaná alebo sa nejakým spôsobom rozrotovala, tak tú družicu naopak, teda tú dráhu naopak zvýšili a podobne. Takže je to naozaj veľmi ťažká úloha a teším sa na to, keď to budeme môcť sledovať, ako to dopadne. A v roku 2027, začiatkom roka, vyletí na orbitu aj naša misia, ktorá vzniká u nás vo firme SpaceManic. Táto misia je financovaná z projektu alebo v rámci programu Európskej vesmírnej agentúry ESA Pioneer. A cieľom tohto projektu, ak sa to pohne, dobre, to delá. Cieľom tohto projektu je vlastne vývoj novej, zdokonalenej nanosatelitnej platformy, ktorá má byť škálovateľná, takže všetky tie subsystémy, niektoré z nich navrhujeme na novo, niektoré redizajnujeme, majú byť použiteľné v CubeSatoch od veľkosti 1U až po veľkosť 16U. A takisto niektoré z tých subsystémov môžeme použiť a vlastne už ich aj používame a predávame aj do väčších misií. To sú napríklad práve tie smallsaty, satelity s hmotnosťou niekoľko stoviek kilogramov, ale napríklad to môžu byť aj lunárne rovery. Tento rok letel jeden náš palubný počítač na mesiac v rámci japonskej misie iSpace. Havarovali, ale to nevadí, sme tam. Táto konkrétna misia je opäť demonštračná, čiže chceme zvalidovať, chceme overiť všetky tieto nové technológie, ale bude niesť na palube aj dva veľmi dôležité a hlavne pre našu budúcnosť a naše budúce komerčné projekty dôležité payloady, ku ktorým sa hneď dostanem. Ale ešte možno spomeniem aj to, že tento projekt nám má vlastne pomôcť ako firme vytvoriť si nejaké interné procesy a štandardy práve pre ten budúci vývoj a výrobu CubeSatov a satelitov, pretože sa pripravujeme na tú budúcnosť, kde práve je veľký dopyt, veľká poptávka po satelitných konšteláciách, takže chceme vlastne nejak stabilizovať tie procesy a tie výrobné štandardy tak, aby sme boli schopní v jednej chvíli vyrábať a dodávať viacero jednotky, možno desiatky takýchto družíc naraz. To som vystrihol z jedného z našich dokumentov, nebudem to všetko čítať, môžete sa pozrieť na to všetko, čo sa nachádza vo vnútri. Spomeniem tie dva hlavné náklady, ktoré poletia na palube. Jednak je to kamera, ktorá je schovatá niekde tam. PLD cam, aj tu. Kamera, ktorá ale nebude zameraná na snímkovanie Zeme, ale bude zameraná na snímkovanie iných kozmických objektov, iných družíc napríklad. Primárne sa budeme snažiť monitorovať nejaké populácie satelitov na geostacionárnej orbite, ale ak všetko pôjde dobre, tak by sme sa chceli pokúsiť snímkovať družice na nízkej orbite Zeme. Takže si to viete predstaviť, relatívne rýchlosti tých telies a tá družica musí byť schopná veľmi rýchlo a veľmi presne pointovať za tým cieľom. A vlastne preto aj v spolupráci s ďalšími partnermi z VZLU a podobne sme navrhli aj orientačný systém družice, alebo úplne nový orientačný systém družice, aby sme boli schopní vykonávať takéto veľmi rýchle a veľmi presné manévre s takýmto malým telesom. Čiže to je jeden z tých našich cieľov, ktoré chceme dosiahnuť. A pokiaľ sa to podarí, tak tieto dáta môžu byť veľmi zaujímavé. Druhý payload je SDR rádio, Software Defined Radio, ktoré v tomto prípade bude slúžiť ako nejaký rádiový skener na orbite. Budeme sa snažiť monitorovať rádiové spektrum v troch rôznych pásmach, UHF, 70 cm vlnová dĺžka, L-band a S-band. Cieľom bude monitorovať vôbec, ako vyzerá to prostredie na orbite, aké je tam rušenie a tak ďalej, ale zároveň je tam výkonný počítač, vďaka ktorému budeme schopní priamo na palube signál z tohto príjimača analyzovať. Takže budeme schopní a zo Zeme si môžeme ten software updateovať, takže môžeme napísať software, ktorý bude napríklad detekovať signály z lodí, z lietadiel, z iných družíc a podobne. Bude to analyzovať priamo na palube a bude nám tieto data poskytovať ďalej. Prečo je to dôležité, ja si nemusím hovoriť, aj pre civilné účely, ale aj pre obranné účely, pretože takéto zariadenia sú dnes veľmi žiadané, aby krajiny mali možnosť robiť si prehľad nad
inými nepriateľskými štátmi, čo sa deje v rádiovom spektre. Súčasťou tohto projektu je aj vznik pozemného segmentu. Toto je u mňa na záhrade za domom. Bolo najlacnejšie, nemusel som kupovať žiadne nové priestory, takže namiesto bazénu, a rodina je z toho šťastná, tak som tam postavil antény. A aktuálne sme schopní operovať v 3 pásmach, vo VHF, UHF a v pásme S. A do budúcna by sme chceli upgradeovať aj na pásmo X a zároveň tieto stanice, ktoré sme si postavili na vlastnom pozemku, tak dodávame aj našim partnerom. Tak jedna z týchto staníc, takáto podobná, sa práve točí aj na budove Pražského planetária, takže keď pôjdete okolo, tak si ju nemôžete nevšimnúť. Tak sa môžete na ňu pozrieť. V roku 2027 do vesmíru poletí aj misia, ktorá sa nazýva Brnosat. Už to trošku rýchlejšie zoberiem, lebo mi dochádza čas. Táto misia vznikla, má sa aj na toho triu CubeSat, táto misia vznikla vďaka podpore mesta Brna, keď mestskí poslanci odklepli rozpočet na štart tejto družice. A do projektu sa zapojili aj Brnenské univerzity, Masaryková univerzita v Brne a VUT, Vysoké učenie technické, a tí opäť pomohli aj finančne, aj technologicky k tomu, aby táto misia mohla nakoniec letieť. Čo tam poletí? Najdôležitejší payload je ten prvý, lebo budú tam, ak ste boli v Brnenskom planetáriu vo hvezdárne, tak tam majú také tie postavičky Sigurdov, tak tie poletia na palube. Ale čo je najdôležitejšie, tak poletí tam také vyklápacie rameno, na konci ktorého bude vlajka Brna. Takže Brno bude prvé mesto, ktoré na orbite vstýči svoju vlajku. Nie, bude to tam, ale dôležité sú samozrejme tie technologické experimenty. Nebudem zachádzať do nejakých podrobností, ale VUT má na palube 2 payloady. Jeden je zameraný na testovanie nejakého chladiaceho systému, poviem to takto v jednoduchosti, a test mazív vo vesmíre. A Masaryková univerzita bude mať podobnú UV kameru, ktorá už je na orbite na misii GRB Beta, ale bude o niečo väčšia, bude mať lepšie rozlíšenie, bude tam lepší čip, bude tam lepší software. Takže bude to povedzme nová generácia tohto payloadu. A je to extrémne dôležité preto, lebo vlastne väčšia UV kamera, väčší UV teleskop má letieť v rámci ambicióznej misie Kuvik v budúcnosti. Takže práve misia GRB Beta a misia Brnosat vydláždia cestu misie Kuvik, získajú všetky potrebné data o tom, ako ten samotný čip ako funguje vo vesmíre, ako sa tam správa, ako tieto data, ako funguje, ako sťahovať tieto data na Zem, ako ich spracovávať a tak ďalej. Takže tieto 2 misie veľmi pomôžu tomu, aby táto veľká a drahá misia v budúcnosti mohla byť úspešná. Saturn, to je vlastne veľmi čerstvá novinka. Táto misia bola schválená len približne 5-6 týždňov dozadu a je financovaná alebo bola podporená v rámci Národního centra kompetence, letectví a kozmonautika, toto centrum vedie VUT v Brne. A do toho projektu sú zapojené ďalšie firmy, okrem nás Vozelov Aerospace a ďalšie inštitúty. No a na palube poletia technológie, ktoré boli rovnako vyvinuté v rámci tohto centra kompetence. Čo je zaujímavý experiment, to som naozaj zvedavý, ako to vyjde, ako to bude fungovať, tak má byť rádiový príjimač, ktorý by mal byť schopný príjmať veľmi slabé signály z neutrónových hviezd, z pulzarov, a má otestovať princíp tzv. Pulzarovej navigácie. Som zvedavý. A spoločnosť SC z Prahy dodáva novú generáciu palubného počítača a zároveň ďalší partneri tam dodajú kamery, ktoré boli pôvodne navrhované pre misie Slavia v rámci výzvy pre ambiciózne misie. Tieto misie neboli vybraté, nič menej ten payload sa nakoniec do vesmíru dostane práve na palube misie Saturn. Ešte teda poviem to, že sa jedná o trošku väčšiu platformu, bude sa jednať o 8U CubeSat, takže bude mierne dlhší. Tak, tu
To už vlastne sa dostávame pomaly alebo už sme vlastne v roku 28 a aj sa dostávam už aj ku koncu prezentácie, tak skupina študentov Y-Space na VUT v Brne, o ktorých som hovoril, tak pracuje nielen na 1U CubeSate Kostka, ale aj na 3U CubeSate Cimer. Hlavný payload vznikol v spolupráci s Mendelovou univerzitou v Brne, so Space Agri skupinou a majú tam mať kontajner, ktorý vlastne vyniesie nejaké mikroriasy a baktérie a budú sa ich snažiť priamo na orbite kultivovať. Viac podrobností neviem. Táto misia bola podporená v rámci výzvy Európskej vesmírnej agentúry Flyer Satellite a aktuálne je vo fáze návrhu. Pokiaľ úspešne prejde týmto milníkom, tak sa môže dostať do ďalšej fázy a Európska vesmírna agentúra by mohla zaplatiť aj za samotný štart tejto misie. Takže to, či poletí, ešte nie je úplne isté, ale myslím si, že šance sú pomerne dobré. Tak, a tu už som na konci prezentácie. Mi to preskočilo. Taká rekapitulácia skôr pre nás ako pre firmu, ktorá vznikla v roku 2017, potom čo sme vypustili do vesmíru prvú slovenskú družicu, tak naša firma postavila a vyniesla do vesmíru už ďalších 9 družíc, takže dohromady 10 za pomerne krátke obdobie niekoľkých rokov. A sme na to naozaj pyšní a sme za to veľmi vďační, že máme aj tu v Česku takýchto skvelých partnerov. No a prednedávnom sme oznámili nejaké veľké novinky a zmeny. A ako som spomínal, tie payloady, ktoré poletia práve na tej misii Corvus, sú pre nás veľmi dôležité, pretože ako firma sa chceme zamerať na to, aby sme dokázali tieto produkty, tieto služby komerčné, vesmírne spraviť čo najjednoduchšími, aby celý ten proces od objednávky tej služby a tej misie až po výsledné data bol pre toho zákazníka veľmi jednoduchý. No a identifikovali sme práve 3 také hlavné produkty, o ktoré je najväčší záujem. Je to samozrejme snímkovanie Zeme, takže sme navrhli 16U CubeSat, ktorý si môžete kúpiť na našom webe, môžete si ho hodiť do košíka, je tam cena, môžete sa pozrieť. A tento CubeSat, keď si ho objednáte, tak budeme schopní ho do roka postaviť a vypustiť na orbitu. A zároveň v tej cene, ktorú ponúkame, tak sú 2 roky operácií a zároveň sú tam aj ďalšie služby, ako je nejaký postprocessing dát a podobne. Takže snažíme sa spraviť túto službu čo najjednoduchšou pre koncového zákazníka. A keďže sa nám svet dneska mení, tak je jasné, že tie misie sú zamerané do veľkej miery práve na obranu, na bezpečnosť, čiže snímkovanie Zeme vo vysokom rozlíšení, monitoring rádiových signálov z orbity, lokalizácia signálov, ale nechceme zanevrieť ani na to, čo sme robili doteraz, čiže zaujímavé nové vedecké, technologické výzvy a experimenty a preto sme sa rozhodli, že budeme vysielať pravidelne, zatiaľ každé 2 roky. Možno, ak bude veľký záujem, tak tú kadenciu zväčšíme. Tzv. Rideshare misie, kde si môžete veľmi jednoducho objednať miesto v tej našej družici a ten rok, v ktorom chcete letieť a my pre vás všetko pripravíme. A môžete dostať svoje nové zariadenie alebo nejaký experiment do vesmíru veľmi lacno a veľmi rýchlo. Stále ma ruší telefon, tak strácam myšlienku. Ale už som každopádne v závere, takže ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak sa